Penzión Berg Liptov, situovaný v malebnej obci Paučina Lehota pri Liptovskom Mikuláši, poskytuje nezabudnutelné ubytovanie v srdci Liptova. Zariadenie ponúka hosťom komfortne vybavené izby s balkónom, kúpeľňou a bezplatným Wi-Fi pripojením. Pre dokonalý štart do dňa penzión pripravuje bohaté bufetové raňajky. Prevádzka disponuje aj útulným barom, letnou terasou a parkoviskom monitorovaným kamerami. To, čím tento rodinný penzión skutočne vyniká, je jeho strategická poloha. Penzión zabezpečuje perfektný prístup k najlepším atrakciám regiónu. Nachádza sa priamo pri fanparku Žiarce s najstrmšou bobovou dráhou len 3 km od Demenovských jaskýň a 7 km od lyžiarskeho strediska Jasná. Zároveň prevádzka umožňuje rýchly presun k akvaparkom Tatralandia a Bešeňová. Penzión garantuje, že každý zákazník tu nájde dokonalé útočisko a špičkový relax.